Tak dnes večer si dal svojim fanúšikom opäť to najlepšie z najlepšieho. Čo ťa čaká najbližšie, okrem teda zajtrajšieho koncertu? Tak najbližšie je toho strašne veľa, pretože ja teraz som dokončil vlastný album, ten sa volá 30 a podielam sa teraz aj na ďalšej spolupráci pre iných interpretov, to zatiaľ ešte nechám pre seba, ale pracujem na pesničkách pre ďalších interpretov. Mám samozrejme teraz plný osobný život toho, že moja rodinka sa rozrastla a je to niečo úplne nové, úplne nový feeling. Musím sa viacej venovať doma, rodine, ale veľmi ma to baví, naplňa. No zajtra máme ďalší koncert Veselo a spolu v Košiciach. Potom otvárame adventné trhy v Trnave. Trnava je moja srdcovka, takže tam sa už veľmi teším. No a máme ešte nejaké akcie do konca roka, ale bol to úžasný, už vlastne teda trošku rekapitulujem, ale bol to úžasný, silný rok a som za ňo veľmi vďačný. Posledne, keď si spomínala ten tvoj album, tak ktorá taká skladba je z neho tvoja najobľúbenejšia alebo taká tvoja srdcovka? Teraz budem, takže prirovnám to k tomu, že ako keby ste sa opýtali, že matky, ktoré dieťa má najradšej, pretože sú to moje vlastné skladby a každá odzrkadľuje niečo, nejakú moju náladu, nejaký zážitok mojich priateľov, všetko som sa to snažil do tej hudby a všetky sú pre mňa strašne silné a dôležité. A momentálne, ale dnes ešte stále mám trošku zimomriavky z toho, ako ľudia krásne spievali tú Holubičku, takže to je pre mňa taká najaktuálnejšia skladba, veľmi nežná, s textom od Simi Martausovej. To je teraz asi pre mňa taká najživšia vec. Dnes večer ste predviedli taký famózny trojkoncert. Ako vznikla táto spolupráca, alebo vôbec táto myšlienka? Tak táto myšlienka vznikla úplne spontánne. Jeden dôvod je ten, že vlastne všetci traja interpreti, ktorí sme tu boli, ja, Adam Ďurica aj Peter Bič, alebo Peter Bič Projekt, tak vlastne všetci títo traja interpreti sme pod jedným vydavateľstvom, Universal Music Slovensko, to je jeden taký závažný dôvod. A ten druhý je, že v podstate sme všetci hudobníci a že tie naše hudobné aj ľudské cesty sú tak akože tak popredkávané veľmi intenzívne, lebo Peťo Bič napríklad spolupracoval na začiatku Adamovej kariéry a spolupracoval vlastne aj so mnou pri skladbe Lúč a tak ďalej. Takže a ja zase sme s Adamom absolvovali na začiatku tohto roka, keď dokončoval Šnúru spolutúr, tak sme vlastne absolvovali tri koncerty, kde som bol jeho špeciálny host. Takže v podstate už sme sa hudobne stretli a už sme sa aj poznali, tak sme si povedali, že by sme mohli urobiť aj niečo takéto väčšie, celovečerné, tak som rád teda, že to vypalilo, že tú prvú polovicu v podstate už máme za sebou a že ľudia veľmi pozitívne reagovali, takže sme veľmi milo prekvapení. A čo máš, aké novinky? Novinky, tak v živote hudobníka sú také stereotypné novinky, ale sú to novinky v zmysle toho, že ďalej skladám, ďalej píšem piesne, takže nahrávam ďalšie skladby a na budúci rok niekedy z jary, ak sa podarí a ak to tak vypali, ako chceme, tak by mohol byť na svete aj nový album. A už máš nejakú predstavu, že ako bude vyzerať, alebo už ho pomaličky pripravuješ? Po grafickej stránke vôbec neviem. A po hudobnej, myslím si, že ten Lúč ako keby predznamenal celý ten zvuk toho albumu a tej mojej ďalšej tvorby. Aj keď sa nebraním samozrejme spolupráce s inými producentmi, lebo myslím si, že hudba by nemala byť sterilná, ale mali by sme skúšať hocičo, aby to bolo bohaté, lebo aj ľudia sú rôznorodí, tak v podstate aj tie hudobné žánre sú rôznorodé, takže aby si každý prišiel na svoje. Hlavne nech je to dobré, nech je to kvalitné a nech si s tými ľuďmi, s ktorými robím, vlastne rozumiem aj nielen po hudobnej stránke, ale aj po tej ľudskej, čo sa mi zatiaľ plní. Takže myslím si, že ten náboj a tá vlna ešte z toho minulého roka stále tu je, takže sa na to teším a dúfam, že ten album bude hlavne pekný a že tým fanúšikom alebo ľuďom vo všeobecnosti bude mať čo povedať nielen hudobne, ale aj textovo.